bude ďalšia knižka, Peter. Hell yeah, bude. Má to byť v podstate z Petrovho života. A bavili sme sa, že o čom, ako by sa to malo volať, aby to bolo úderné. Teraz fičia také úplne, že akože veľmi šokantné názvy. Že predstavte si chat. Nová kniha s názvom Kokotina. Po mne sa to zapáčilo. Áno. V rámci toho, že človek, ktorý ma nepozná, príde do knihkupectva a zrazu vidí kokotinu. Kokotina. Yes. Tak je to minimálne ho to zaujme. Presne. Kokotina. Dobre, no a išli sme hlbšie. Si predstavte, že proste textúra tej knihy a potlač vyzerala ako mužské varlata. Bolo by to také vrúbkované. A ja som akože s týmto nápadom prišiel do vydavateľstva. Akože vaše návrhy sú super, ale mám tu ešte jeden taký, že vo vrecku. Čo keby sa to volalo, že ospravedlňte môj slovník, že kokotina. A že bolo by to, že mužský pohlavný cesto. Pozeraj na mňa, že... Oni mi veľmi normálne potom vysvetlili, že pán Popluhár, dohodnime sa, že nie.